priatelia, dneska máme naozaj špeciálneho hostia, môjho dobrého kamaráta, jedného z najlepších MMA zápasníkov v strednej váhovej kategórii. Čiže vítam vás v ďalšom dieli Premočané 8 a mojim zácným hostom je môj dobrý kamarát Samuel Pirát Krištofič. Ahoj. Ahoj. Zdravím ťa. Ahoj. Čo môj, ako si nabratý na to, že si nedávno odišiel Zostala. No, to bol taký jojo jo, efekt, by som povedal, že 15 kg som schudol. A, nabral a, si 30. A, a nabral som 20, no. Vidím, že si taký hrubší, ako si ale udíval. Ja mám pocit, že viac tuku, jak slalo, ale to... to... neviem, to uvidíme na tréningu, čo skoro, v pondelok, na Židenke. Mhm. Ako sa máš, dobre? Ja neviem, či, sa, či budem mať odvahu prískať na teba, tak to iba. Ale Toto do... je tiež efekt, že máš S-kovú košelu, <laughs> košelu a potom vyzeráš nabitý. Mm -hmm. Dobre, ako dlho si vlastne už teraz si vypadol v poslednej časti, nie? Mm -hmm. Kedy to bolo? Mm, vypadol som... Myslíš originál alebo... No, podľa, podľa televízie... 5.6. 5, 5.6., to vlastne vás, dostal si sa medzi top 5, nie? Top 5, tak. Dobre, tomu sa dostaneme potom, ne, nepreskakujeme, lebo to akože ľudí zaujíma veľmi. Áno. Ja som si to aj pripravil aj s chalanmi, že nejaké také najhorúcejšie veci ohľadom Survivor, ale k tomu sa dostaneme až potom v závere. Uh, však ja ťa poznám už dlho, máme dobrý vzťah, sme veľmi blízky k sebe, ale chcel by som ťa viac ako keby predstaviť takým tým svojim fanúšikom, poslucháčom, čo možno nevedia, alebo čo ťa spoznali survivory, že aký mm. si ty vlastne, aká si vlastne osoba, aký si človek, ja viem, že aký si, ale aby to vedeli aj oni, že aby si na trošku porozprával z minulosti. Že ako si sa vlastne, aký si bol ako chlapec, kde si, si vyrastal vlastne, napríklad? Tak ja som sa narodil v Bratislave a vyrastal som celý život v Bernulákove, to je kúsok dedinka pri Bratislave. No a aký som bol chlapec, tak tým, že však ty asi vieš, že doma som to nemal úplne ideálne, že tátko bol taký povalač trošku, tak a ja som potom išiel takých, keď som hlavne dospieval, už ani ne, že keď som menší, ale väčší doraz, taký ten dorastenecký vek, no. Mhm. Tak, tak tam som trošku vystrajal samozrejme nejaké bitky po uliciach a takisto futbalovej, futbol, futbal som začal navštívať chudigáni a tieto veci, takže taký som bol živý, by som to povedal. Hey. A myslím si, že no, väčšina, čo som pozeral nejakých takýchto psychológov, keď robili štúdia na deťoch a tak, že väčšinou to, čo zažijú v mladosti, akože v detskom veku v tom malom, že sa to potom ozrkadli v tej puberte, vieš, takže si mm -hmm. myslím, že to bolo aj hlavne tým dôvodom, že odtýno bol problémový, alebo mm -hmm. akože čo znamená, že bol taký povalač alebo niečo, samozrejme. Tak, takto, to čo, že povalač, no, no tak on podľahol alkoholu a bol proste závislý na alkohole a tým pádom keď bol napitý, tak nejaké domáce násilie yeah. a tieto veci na mamiňa a na, na mne. Na sestrach našťastie menej, menej fyzicky, ale psychicky vlastne mm. rovnako. Takže. Niekedy tá psychika ide, je, je horšia ako to fyzické nejaké no, utrpenie. to je neviem. ešte horšie, keď zažívaš nejaké veci a to mm. fyzické to prejde, ale to potom ostáva tebe bez. Akože mne viac robilo zle, keď som videl, že máme robiť zle a psychicky som nevedel, alebo fyzicky som nevedel pomôcť, no tak to má viac bolo to psychično, mm. že neviem pomôcť ako keby, alebo neviem ju ochrániť, keď ja som dostal od neho nejakú bitku alebo niečo. Hey. To, tá fyzická bolesť je taká, že ja viem, prekonateľná. Mm -hmm. Prekonateľnejšia ľahšia sa s ňou ako keby pracuje. No jasné. A potom si si to kvázi tak v tej puberte kompenzoval, že si mal z toho mi to aspoň vyplá, že veľa zlosti v sebe a potom si to ako keby musel kompenzovať tak, že si sa pobil a tak má si veľa agresivity, negatívne energie v sebe a z toho vznikali potom nejaké konflikty, aj problémy. Mm, no, ono to bolo, že najlepšia obrana mi prišla útok. Mm -hmm. Takže keď som nechcel som nejak a že všetko som bral aj nejako možno ani ne konflikt, že mal byť, ale ja som to všetko bral tak vzťahovačne a tak, že som hneď zautočil z toho, čo som zažíval, tak som bol tak zvyknutý vlastne, že najlepšia obrana je útok a potom sa mi aj, keď som bol hlavne taký starší, 16, 17, 18 sa mi to tak transformoval, že keď som chodil niekde ku nám do krčmy, s chalanmi a že už sme si dali pivo a videl som tých uh, kamošových tatkov napríklad, že si dali pivo a boli no takí, že... Planery, no a oni mi niečo povedali, že však ja tvoj tatka pozná, ty mi môžu byť synom a že áno, tak som vypínal ľudí tam, ne, vieš, ne. z fotrovcov vlastne a potom mi spolužiaci hovorili ešte uh, v škole, že ty si mi vypol tatka včera, vyškrčme <laughs> a, vyš, krčme, no, a takéto veci, takže... Uh, akže nie som na to hrdý, tak to odstupom času a berem, ale nej som aj tak, že Pane Bože, čo som to robil, že v to tak nejak ten život písal a um, no. Vieš, ja, ja to berem tak, že vlastne to všetko, čo sa ti stalo a čo si zažil, tak to ťa vyformovalo do toho, čo si teraz, vieš, pre mňa si teraz príkladom aj ľuďom, mm. aj ako športovec, aj ako človek, máš rodinku, staráš si, si úplný opak toho, čo si mal ty a nakoniec konco sa na toto hľadí podstatne toto a to, čo bolo, každý robí v živote nejaké chyby, aj tisíckrát horšie, vieš. Ale keď sme ešte pri tom, tak hovorím uh, hovorí si, že takéto si má detstvo a chodil si do školy, aký si bol študent? Fú, študent som nebol dobrý, akože bol som, bol som skôr, nechcel sa mi do školy uh -huh. chodiť, akože škola nikdy nebola moja silná disciplína a uh -huh. učiť sa takto, takže akože prechádzal som v pohode, že nebol som nejaký, že by som prepadával, taký troječkár. Hey. Be, ale, ale z nulovým, z na nulo No. no hej, že nebol som nikdy taký, že by som došiel domov a sadol som si a učil som sa, že vždy som to nejak vyšpekuloval, že som to nejako sa mi hej. podarilo zachrániť. A, abo zachrániť. Že vedel som sa tak udržiavať zdravo, že ja si to pamätám ešte, keď jeden matematikár mi povedal, že niečo mám a že mi povedal, že nemôžem dať jednotku, lebo ja ty budeš z toho ťažiť 3 čtvrte roka, a, že, že sa môžem. udržíš. Takže som sa smial. No a, takže študent som bol taký, že No, lenivý, tak poviem, no. lenivý. Nechcel som, vždy som radšej po vonku behal, došiel domov, zhodil tašku, išiel von. Ja som akože vždy nejak inklinoval tomu športu a vždy chodil som baseball, som hrával futbal, ping-pong, basketbal, streetball, že na všetko som chodil. Aj. Takže toto, akože to, to je vlastne moja záchrana v živote, že som tak inklinoval športu, ktorý ma asi aj tak vyťahol. Už potom, keď sa začalo dospievať, že som už to aj. už bol. A fanošich si, Spartaku takú Čiže aj ja je Slovano-Bratislava. Si bojme. sa pomýlil, ja ale je to podobné. Chodím si... asi <laughs> aj nakedy takto s chalami na zápasy mm -hmm. aj na No mňa, ja som začal chodiť na Slován, samozrejme s chalanmi, že toto hneď tak zapadneš, ale mm. som to, to vlastne taký kolektív, bujaci a hučíte a tešíte sa zo všetkého. A že vlastne došlo do tej fázy, že mňa nebavilo chodiť na domáce zápasy a bavilo ma chodiť na výjazdy iba, mm. pretože už to nebolo o tom, že ideme na futbal a že budeme s chalanmi a budeme niekomu robiť no, budem niekde. A, a keď sa podarí nejaká bitka, keď sa Aj, podarí, tak sa niečo a keby a takéto veci. Takže to to nás bavilo najviac a už sme čakali, kedy bude výjazd. Jasne. Že viac sme sa tešili na tie výjazdy, ako na domáce zápasy. A to, to bolo ešte pomerne tak pár rokov dozadu, že vtedy ešte, ešte tak aj fungovali trošku tie výjazdy, že išlo mm. sa niekde aj sa podarilo pomedzi sa stretnúť, pobiť a tak, ale teraz už je to také slabšie. No, tak ja keď som chodil, tak to bolo, a hlavne to najlepšie obdobie bolo fakt, že no, 18, 19, 20 rokov, čiže to 10 je... 10 rokov no, to je už aj viac. no, 15, no. no. Mladší už nebudeme. No, ty už máš viac, zase <laughs> <som> aj zabudol. <laughs> Vyzerám stále dobre, ale... 15 rokov dozadu bola úplne iná doba, no. Vtedy mm. ešte ani kamery, ani nič, vieš, tak sa aj dalo. Lebo... Hej, hej, hey, vtedy to bolo veselé, no. No, lebo teraz, keď ideš niekde kamo, tak nevieš, z ktorej strany niekto vyťahne kameru na teba a tak ďalej. Čiže a už hlavne teda. všade sú tie kamery, aj že keď sa no. je v centre mesta, alebo tak, tak teraz je už problém, v tej sa dalo, že keď po centre no. sa išlo, alebo čo, tak... Aj zlova porobiť. Po, teraz sa už aj podľa telefonátu vyhľadajú, že podľa gps že kde si bola, tak... S kým ste mali takú, že podľa teba, čo si ty si zapamätal, takú najťažší, taký najťažší boj na poli? Na, Alebo... Ja som našťastie, ja som mal asi šťastie, že som... Zažil som, že keď... Ja som mal vtedy, to bolo, že mladý, z, hey. z, Nitro u nás, tak tí z Nitrania boli mladí šikovní a... Nitrania sú stále našej, ešte. Sa ešte aj Milan Telinka bol dokonca za mladých, ako keby od hey. nás. A to, že tiež nejakých pár rokov dozadu, keď som bol a... Nemal som žiadny taký, že fakt ťažký stretch, že by som ja us, u, utržil niečo. Mám tam si zoslavil, že sme mali a to bolo. Mm. No, a tiež som si hovoril, že boli také nahecovaní najprv, že to bude ťažké a bolo to za 45 sekúnd asi vybavené. Koľko, koľko ste boli? to bolo 10 na 10, o 15 na 15. Taká menšia skupinka je, to bola, no, tak v takom lesíku. A to bolo príjemné, ale ako vždy je to je, príjemné, ke keď, nemu nedostáva na rozdávať, je, no. Ale v podstate, vieš, my sme bojovníci, tak sme zvyknutí a na to, mm. že aj dostaneš, že to nie je nič také strašné, ako si hovorili, že niekedy to fyzické, aj po zápase vieš, že čo dostaneš údery, tak Vieš, že ťa to prejde, ale mm. Sere, ťa to, že si prehrala, čo si do toho Áno. dala, tá psychika stále robí v hlave. Áno. A pritom už ako si, to si mohol mať koľko, 17-18 rokov, aký šport si robil? Futbal? Lebo taký si trošku krivúčky na tom futbalíku, ale... <rý> to vždy, štia... <rý> keď mi No, ja, ale... ja, ja viem, že ja som moc dobrý na tom futbale a preto všetci potom o že som krivúčky. Musi... Ale... že nemáš to video, že by som to kr... ten krtinec. <rý> tak <ak> si <rý> dal, <dá, ak> si <rý> nedal gol, ste... <rý> Musím to ako, ako ja keď ho zase najmä e ho fanúšikom na Instagram alebo ho tebe pošlem, ako budeš odvážny ho od niekde sem prestrihnúť. Dobre, ho do, sem do, do, videa, no. Dobre, to by bolo dobre, no. No, no. a futbal, futbal som rád dlho, vlastne však celý život ma tak držalo. A prestal som vlastne hrať futbal kvôli thai boxu, že začal som mm hrať -hmm. na thai box. Vtedy ten futbal už, to som tak prechádzal z dorastu do mužov a začalo to byť Také, že už hrávali takí hráči, čo podľa mňa nemali hrávať, mm. že, že, som sedel kvôli niečomu, že som si nesedol s trénerom a že, ma to, že, už som videl, že to není len o tom športe, hey. ale o tých tvojich kvalitách ako keby. Mám ale, o kontaktoch skôr. Ale aj o kontaktoch presne, presne že kto jak donese do klubu možno nejaké peniaze a tak. Takže akurát medzi tým prechodom, medzi s tým starším dorastom a mužmi to začalo tak haprovať. Do toho kamož mi, mi hovorí, že chodí na Thai Box, vlastne spolužiak do Hanumanu. A že či nechcem ísť. Ja, že ja som chcel vždy niečo robiť, Ja som robil kakárate, keď som u maličky mm. chvíľku. A ja, že to vždy ma to tak inklinovalo, že Ankovo vám dám a roky ho napozerajú. Na to, že však išiel by som vyskúšať, tak som išiel. A nejak ma ten Thai Box tak chytil, že postupne, že už nebola chuť do toho futbalu tak. Ten kolektív futbalový ma nejak neoslovoval. A keď... Te toto to nechytí, že už teda začne ten kolektív ako keby odpudzovať, tak um, som vlastne nemal chuť chodiť na tie tréningy a radšej som išiel na tie boxy a začal som vlastne s bojovými športami nejaký 18. To, to bolo tie 18. A hrával si futbal kde? No, Ešte hrával som dlho za Senec a ten posledné dva roky to bol tu Ružinou. Ružinou hm. A, a hrával si útočníka? Ja som hrával útočníka už v no a predtým som hrával aj v strede. Na no, no, mm. defenzívneho A podára. Tak to Irisku ako hráč si bol aký, taký v pohode, alebo tiež taký prchejší. Lebo ak... Bol som akože, ako, Ja som hral tvrdo vždy, ale nebol som zase nejaký, že by som k bol nejaký kartovaný, bol Nej. som za nejaké akože, tvrdé zákroky Nej. a za nejaké hubovanie, že by mi rúpali, ne? v tomto som bol zase vždy v pohode, že ja som si to radšej v tých súbojoch Nej, tak. Takže v tomto... Bol som taký tvrdý, veľmi technicky samozrejme. Veľmi pekné dlhé pasy som rozdával a samozrejme veľmi krásne góly som strieľal. Aj, a Bože. Ale my sme v voľnom rozhovore premočané, Nie, že tieto srandičky. Ale nie, dobre, Hrali sme akože spolu, tak musím povedať, že si šikovný. Aj, aj... aj ty si šikovný. Ďakujem. Ale ukážeme Mielka. záznamy. Keď ukážeme záznamy, tak ľudia si ľudia posúdia. <laughs> Takže my sme hrali spolu, nie? Modrom kamí na turnaji. Áno, áno. A ešte niekde. Aj, na to, aj sme hrali spolu niekde tam, keď sa gulaš varil. Áno, áno, áno. áno. Dobre. Tam, tam som taj... nemal deň akurát. <laughs> <laughs> Ani na turnaji na modrom zrovna som nemal deň. Či? Tam som mal dobrý. Hej? Mm -hmm. Dobre. Musím si to, musím si to spätne pozrieť. <laughs> no a potom si vlastne v no. 18 prešiel do prešiel si na ten tajský box. No to bolo bo tak, že no, prešiel, dá sa povedať, že prešiel. Začal si robiť tajský. Začal som taj. Si, ako si pamätáš na začiatky, bolo to pre teba ťažké? Alebo... Práve, že, práve, že brutál, lebo ja som mal ten entuziasmu vždy, že som chcel dlho okay. robiť a nejak som sa iba, iba som tak sledoval nejakú k jednotku, ja som sledoval mm. už predtým Badr Hariho a Remy Bonžasky. Remy No, no tak, tý, tak ja som toto sledoval, tie turné, a ma to vždy bavilo, že ja to by som aj vyskúšal chodiť. A keď som začal, tak ma to presne začalo naplňať, že ak sa posúvame, ja mm. kopeme, búchame a objavujeme tie techniky, ferostary. On dával do toho takú, takého toho ducha, začal do toho pridávať aj mm. z toho tajska. Takže mňa to celé tak chytilo a išiel som si to už veľmi. A mal si aj nejaké zápasy v Thaiboxe? Mal som aj zápasy v tajboxe, len ja som potom po dvoch, po troch rokoch prestal. Ja som e, začal robiť vlastne na jednej firme, že sbs akože a tie, tie, tie ten šport potom išiel trošku do ústrania a mm. robili sme na bráne, vo výjazde a dostali sme nejaké roboty, že môžeme ísť ja neviem, za nejakému niečo vysvetliť, dostali sme Aha. za to peniaze to. A, a tak som bol vtedy som sa dostal do takého, že <laughs> že, že my už mafiaňa, alebo že no. sme mafiáni a, a že ideme robiť peniaze, takéto, no. takéto, takéto, v tomto smere vo všetkom, takže tam ten trošku potom ustúpil ako keby a... A ešte v takom mladom veku, hlavne no. keď sa dostaneš do takej roboty, tak vieš, ľahko sa na teba nalepí. Áno, že to okolo tam bolo Aha. a začal som nejaké peniaze vďaka tomu zarábať, lebo aj na bráne zrazu zarobíš si po bokojom, vieš, ne. že... Aj nebolo to, že veľa, ale vlastne na tú dobu a zrazu z ničoho, že ja som nemal no. nikdy peniaze, že už som bol no. chudobný chlapec, vieš, že zrazu mám, ja neviem, to ešte ani neboli si myslím eura že si urobíš niekoho mesačnú výplatu za víkend, vieš, no. tak to bolo brutálne. Hmm, tak to páči každému. tak, a už potom máš veľké plány, my už sme išli bordely otvárať. No, o, a mal si nejakých kolegov, kamošov, nie takých v tvojom veku zhruba, alebo starší? Uh, takých v mojom veku, mal som z Popradu, uh, som vlastne došiel tiež robiť. Uh, neviem, či budem hovoriť menom, Nemusíš, no. radšej, nie. A ste kamoši stále? Alebo no. robí to ešte stále? No no, nerobí teraz. Oddychuje. Oddychuje na dovolenke. A on sa vrátil potom z Popradu, on z Popradu. A on potom robil a už sme si aj potom časom volali a mne to už prišlo zase, už som zostal zase taký iný pohľad na ten svet, že ja som chcel nejak z toho vystupovať, aké a on mi že dojdi, tu sa dajú robiť tak do telefónu mi hovoril vlastne vec, čo hovorí, že brachu, že to mi nevolaj, že na nič, takže Takže som už bol taký že ty, ako sa takto keby pokračovať, tak no. asi za chvíľku... A dokoľká tých si robil na VSBS, lebo ja som takisto Akože Ak, robil som dlho, robil som dlho, len už potom som... Ja ešte som robil aj VSBS, len už som robil tie 24-ky vo výjazde mm. a vlastne už som sa potom inklinoval na ten šport, že som začal zápasiť, viac trénovať. Ja vlastne som začal s thai boxom, potom som začal trošku jitsu s Kamilom Cibinským, s mm. sme vlastne začali potom MMA kariéru. A už keď som začal to MMA robiť zase a tie bojové športy, tak to mi aj tak dávalo zase také nejakú disciplínu a niečo, že však... A hlavne tam bola vec, že ja som, jak sme robili tieto peniaze, ja som sa, ožrali sme sa jedné večer, ja som dostal do potičky, a došli tam policajti. Ja som si myslel, že na mňa není, tak som hmm. napadol policajta, došli ďalšie hliadky, spútali ma. No tak som triezol na, na CPZ-ke 3-4 dní a, a hovorím si, že týko so kedy idem domov, ne, otvorím, hodila mi tam zase ten gula, že, že kedy ma pustíte, ano, že kam vy chcete ísť, že domov. Lebo <laughs> som bol zvyknutý z tých že si niečo z zápisnice no. a pustíte domov. Ono, že vy ste napadli verejného činiteľa a vidíte na 3 až 8 že tak možno za 8 rokov pojete domov. že, tak som si tam sadol a on, že, ty, kuk, že toto vlastne chcem. Aha. Že si myslel, že som majster svetla. A zrazu. Ja, ja, teraz spívať dojdem možno, že po 8 rokov. Ako nebolo by to po 8, aj keď Jasne, ale to je jedno, ale hrozí. No, no a už zrazu, keď máš, 21 rokov, povie... sedíš tam a bol som fakt nadrbaný. Na My sme sa tedy napili strašne, že čo som ja vôbec nepil, tak zrazu som došiel do tej... Fakt som, som si myslel, že už, vieš, na, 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 po opičných depresiách, teda, že možno dojdem za 3 až 8 rokov domov, tak som ostal hotový, veš, no, rozrožený. A vtedy som si hovoril, že se, keď toto mi prejde, tak už musím prestať robiť voloviny a nejak začať nejak ten no. život žiť akoby slušne a, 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 tak, čo to bude mať nejakú hodnotu a zmysel, lebo toto takto nemôže ísť. No. ale akože podľa mňa ťa to akože vyskyluje ten život na bráne mm. aj vo viazde, lebo stretneš sa s kaďakými ľuďmi, naučíš sa trošku s ich aj čítať, vieš, vychy vieš vytítiť z tej roboty, z toho, čo zažije, že aký ten človek je, vieš, mm. že nemôžete len tak hociť do ľahko, ako keby vieš, áno, áno. Čak sme áno. sa stretli aj v tom bojovom, v tom bojovo, v, na tej bojovej scéne, v tej bojovej sfére, že aj tí fajteri, akí sú niektorí, že mm. na vonok to hrajú, že akí sú kamaráti, a potom po chrbát alebo cez internet zase dostanú krídla, začnú vypísať mm hluposti, -hmm. potom my stretneme, tu nám dávajú ruky, my chceme hneď byť, pamätáš, nie? Pamätám. A potom ináč som tiež nepovedala, som zabudol, lebo a to bolo, keď si bol uh, Survivory, uh -huh. tak s tým jedným chalanom, čo vtedy sme ho tak ako skočili na neho trochu, uh -huh. aj do toho jeho kamaráta, čo namiesto toho, aby sa ho zastával, tak vyťahal telefón, <laughs> to sú akože tiež fajteri. A vtedy má nejaký zase problém na internete, tak som mu písal, kámo, ale nečakaj, že ľudia sa k tebe budú chovať normálne, keď si spravil toto to a to, preto som aj ja na teba vtedy vyletel a preto aj ja si hovorím, že si taký a taký, ale to tak vôbec nebolo. Tak potom mi pripomeň po, po podcaste, aby som ti to ukázal, že, že čo zase za nezmysly tam boli, mm -hmm. vieš. Lebo ja som... Nebudem konkretizovať, my vieme o čo sa jedná a prišlo mi to, že hral, spravil zo seba ako že chudačik, že on nikdy nespraví nič zlé, nevinné a pritom viem jednu situáciu, ktorú spravil, lebo som to zažil. A bol som tam, vieš, mm. ale dobre o tom potom. No a k tej robote, keď sa vrátime, tak isto som to robil a tiež som si myslel, že však keď robíš tej robote, tak patrí tam veľa ľudí, ste nejaká skupina. Áno. Tak nehovorím, že teraz robíte neviem aké ne zlé veci, ale tiež bolo tak, že mladý chalán, že zarába som 600 mesačne a iba 450 som mal nájom, vieš, a zrazu mi povedal, že môžeš si ísť privyrobiť. Bývaš sám úplne mimo rodiny všetkého, vieš, že od, od 18 tak nikto nemá na tebou takú onu, že to nerobíš, mami mamina by ti bola, nie, to nerobíš, vždycky ťa upozorňuje. Tak mi povedal, že chodíte tam na 2-3 hodiny, dostanete po tisíc, keď toto treba takto a takto vybaviť, tak tiež som si povedal, že kámo, že, že potrebuješ prežiť, potrebuješ mm -hmm. zarobiť. Ešte som aj trénoval, chcel som si platiť prípravy, Tiež som to robil a tiež prišiel taký zlom, že si hovorím, že kámo, takto sa dostanem akorát tak do vezenia alebo do nejakého väčšieho konfliktu. A, ale vidíš, ten šport nás konec koncov aj zachránil. Mm. A preto, to som chcel týma nadviazať na to, že veľa ľudí ako keby odsudzuje to MMA, že z toho sa rodia agresívni ľudia, kriminálnici a tak. A pritom podľa mňa to je opak. Presne ja si myslím, že to je opačne. že Veľa ľudí, že čo začne, za, za, začne s tými bojovými športami tak nájde v tom takú disciplínu, tú pokoru a tu túto ducha presne a, a celkovo už len to fyzično, že ty sa vybucháš na tom tréningu, tak máš si kľudnejší a keby. Aho. A potom aj máš také uvedomenie toho, že ty že alebo vidíš, aj stretávaš tých ľudí, že fakt frajerov, tvrdých, aho. dobrých, šikovných a vidíš, že sú skromní a hovoríš, tak toto je frajer. Ty, že no, jasné. Dokáže ťa keby alebo niekoho obyčajného človeka zničiť behom pár sekúnd a pritom sa s ním stretne, že aj milý, no? a, a vie, že má na to proste, že, že vieš, to vieš aj podľa seba sám, že proste je tam tá istota, že hoci kde, kde ideš a sedíš tam a môže tam byť 5 chalanov nemakých nabitých, 5 chalanov taká skupinka, proste ty vieš, že si normálny, tak nemal by si dosť ku konfliktu, ale aj teraz napríklad som bol, bol som na, teraz som sa vrátil, preto taký opalený, bol som trošku na dovolenke zahraničia, bol tam sedem angličanov a všetci obrovsky nabití, nie? a popijali tam a furca pozerali, vieš, a furt tam šomrali a smiali sa a tak, vieš. A ja už som bol tak nastavený, že však dostal som bitku kamo v zápase, ma, mi spravil masaker z, z hlavy, vieš, ráj, že koľko ja sa mám niekoho bať, že celý život sa bijem. Došiel som tam a vrajem, že je nejaký problém, oni siedmi sedeli, nie? Že je nejaký problém som, lebo čo sa furt pozerať, ako ho na mňa, oni... Vieš, možno by aj bol problém, keby som nedošiel, že by začali ešte viac do mňa, vieš. Aj. A on že, no brother, no everything is okay, just chill, relax. Ja môžem, že dobre, otočil som sa, už to vedel, že som si svoje spodil boli ich sedia, vieš, pri tom mm. možno by ma rozšlápali, ale tak boli nepríjemní a takí boli takí arogantní, že proste máš to v sebe, že nebojíš sa nikoho, že môže tam stáť kto vieš a príde. No, aj to je sila v tom, že keď si bojovník, že proste ťa tak aj ľudia akože vnímajú, ale nezneužíváš, to, vieš. A ľudia veľa to porovnávajú s tými 90. -tými rokmi, že do tých skupín prali zápasníkov, karatistov ano. a tak, ale to, boli, to bola úplne iná doba. To neznamená, že teraz my sme Spartakus, Fajgym, sme tam 20-timi borci a ideme robiť niečo zlé, vieš. to už iná, to sa nedá, vieš. aj keby sa dalo, proste teraz už je úplne iný systém aj v štáte, aj v živote, Kato. že proste my sme športovci, chceme dostávať výkony, vieme si z toho zarobiť, môžeme z toho živiť rodiny a tak ďalej. Tak to sme chceli, že dosiahneš niečo, aby si mohol složiť, vieš. Ono. Tak to tak podľa mňa využívalo, že vtedy väčšinou tí zápasníci, a bolo to na takej úrovni, že nikdy nikde z tých zápasníkov nezarabal nejaké peniaze, no, jasné. tak si proste takto urobili, že ľahko aj boli vlastne aj dominantní tým, že vyzerali mm. väčšinou fyzické, tak ale teraz je to už úplne šport a je to nejaké by náboženstvo v podstate, no, že jasné, fakt, že, že ten bojový štýl je fakt, alebo ten, ten boj samotný nie len o tom boja, ale už je to aj o nejakej tej disciplíne presne. Pre som lebo že... keď si, si ozajstný bojník, tak presne snažíš sa žiť zdravo, regenerovať, oddychovať, jesť zdravo a tak. Proste, pripravuješ sa na zápas, vieš, že ak sa zle pripravíš, že niečo podceníš, tak sa to iba tebe môže vypomstiť mm. v zápase, lebo nedostane ani tréner, ani manažer, ani, ondr, ani promotér, ale dostaneš tých, ktorý si v pletke. On to nikdy nedostane. <laughs> no, to je len peniaze. Špekulant. <laughs> On je v <laughs> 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 tej lepšej pozícii, no? Takže to, no, to by bolo k tým, k tým začiatkom. Potom si vlastne v rámci začal s MMA, či jitsu s Kamilom a ako mm -hmm. si vlastne to spojil, že si sa rozhodol, že prišlo nejaké MMA, že toto je to, Več čo ja som, som sa robil. Ja som, začal, ja som robil vlastne Thai box a začal som, že začal ma chytať to MMA, takže musíš znať nejaké jitsu, že, stand-up mám dobrý, stand-up robím Thai box a že nejaké trošku zem. Začal, načal som Ubare Paske, on bol ešte na Matadorke, BJ Slovakia, tak som začal chodiť tam. Priatelia, toto bolo z mojej strany všetko. Celý diel premočané si môžete pozrieť na tomto linku herohero.co pomočka premočané a čo skoro sa vidíme v ďalšom dieli so zaujímavým hosťom. Majte pekný deň. Pozrieme nejaké bitky po uliciach, chudigáni. Otcino bol problémový, ale aké domáce násilie. Aký si bol študent? Fú, študent! Pánoši chci pár trnavy. <laughs> <laughs> Boli sme na bráne, vo výjazde. Ja som dostal do potičky, tak som hmm. napadol policajta, že to možno za 8 rokov pojete domov. Kde presia? Áno, ale že dáme ti 500 600 eur. Až. Koľko? <laughs> to pojme s tvojou si bol, no taký papul na ty, no. No to som nevedel, že si pičoval tedy na no. mňa. Pripravil si sa na to nejako, do toho Survivor. Úzkostivé stavy som mal niekedy veľmi. Pán sa tak do vás Aha, a. Ja mu vypálim. 12 som nejedol. Či ľutuješ to rozhodnutie, že ste nevylúčili Mikira na miesto Radka? Ďalšia reality show. M mohol som to povedať, nie? Ty si taký tanečník, ako ano? ja som kuchár. Ty čo si nevidel moje videa tanečne? Som... To je paródia na tanec. Nie! Ten jeden tane Uy, to nebol tanec! Máš na to, aby som sa predlažali? Tak dajme o kilo. 3, 4.